Ahoj, čaute, zdravím vás všetkých. Dnes je 27. decembra 2023 a týmto dňom sa začína cesta k mojemu lepšiemu ja. Mojím cieľom je dosiahnuť maximum a výrazné zlepšenie v každej oblasti môjho života a využiť tak potenciál, ktorý mám úplne že naplno. Takže zapínam Beast Mode a idem bomby. Prečo to robím? Robím to hlavne kvôli sebe, pretože cítim, že sa mám kam posúvať, túžim po nejakej zmene a týmto spôsobom chcem sám seba inšpirovať a motivovať, ale v každom prípade by som veľmi rád motivoval aj iných ľudí, pretože verím, že táto cesta k lepšiemu ja prináša určité kvality života, ktoré si spoločne všetci zaslúžime. Čakajú na mňa mnohé výzvy, odburávanie rôznych zlozvykov a nerestí, ktoré sa počas x rokov na mňa postupne nabalovali, ale v každom prípade teším sa na to, pretože